Dnešné video je určené pre záujemcov o nájomné bývanie, ktorí si už v minulosti vytvorili používateľský účet na webovom sídle agentúry štátom podporovaného nájomného bývania. Po novom bude celý proces aj komunikácia prebiehať výlučne prostredníctvom nového portálu nájomného bývania. Preto je potrebné, aby ste si opätovne aktivovali svoj účet. Ak ste mali založený účet, dostali ste z adresy NoReply notifikačný e-mail s predmetom najomnebývanie.info, aktivujte si svoj účet. V prípade, že vám tento e-mail neprišiel, kontaktujte nás na adrese podpora@najomnebývanie.gov.sk. V e-maili je detailne popísaný celý postup, ako si opätovne aktivovať účet. Kliknite na odkaz v prvom bode e-mailu, otvorí sa vám webové sídlo najomnebývanie.info. Kliknite na oranžové tlačidlo Prihlásenie na portál a dostanete sa na portál nájomného bývania. Potom kliknite na zelené tlačidlo Prihlásiť sa. V dolnej časti okna na prihlásenie kliknite na odkaz Zabudnuté heslo. Zadajte svoju e-mailovú adresu, ktorú ste použili pri pôvodnej registrácii a potvrďte zeleným tlačidlom žiadosť o obnovenie hesla. Skontrolujte si e-mailovú schránku, príde vám e-mail s odkazom na obnovenie zabudnutého hesla. Kliknite na tento odkaz a nastavte si nové silné heslo, ktoré musí obsahovať minimálne 8 a maximálne 16 znakov, minimálne jedno veľké a jedno malé písmeno, jednu číslicu a jeden špeciálny znak. Do svojho používateľského účtu sa prihlásite prihlasovacím menom, kde uvedete svoju e-mailovú adresu a heslo, ktoré ste si zvolili. Na základe pokynov si nainštalujte do svojho mobilného zariadenia Google alebo Microsoft Authentificator a následne si mobilným zariadením z portálu naskenujete QR kód. Na autentikátore sa vám zobrazí 6-miestny kód, ktorého platnosť je 30 sekúnd a následne sa generuje nový. Na portáli vložite do poľa overovací kód 6-miestny kód z autentifikátora a kliknite na tlačidlo Uložiť. Po správnom zadaní a potvrdení bude váš používateľský účet plne k dispozícii. Po aktivácii dvojfaktorovej autentifikácie sa budete prihlasovať do svojho účtu pomocou e-mailu, hesla a 6-miestneho overovacieho kódu z autentifikátora. Po prihlásení si vás portál overí a následne si môžete registrovať svoj záväzný záujem. Ako na to vám ukážeme v ďalšom videu.